Ahojte všetci! Dnes sme nesmierne nadšení, že vám môžeme predstaviť úplne nový digitálny katalóg obchodu Billa. Pozrite sa pozorne na tieto neuveriteľné ponuky a zistite, či sa vám niektorý z týchto skvelých produktov za tak nízke ceny bude hodiť pre vaše výhodné nákupy. Nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála, dať tomuto videu like a zdieľať ho. Veľmi pekne ďakujeme za vašu podporu. Ďakujeme veľmi pekne za odber kanála a za váš like. Pevne veríme, že ste v tomto katalógu našli presne to, čo ste hľadali za tú najlepšiu cenu. Ak nie, sledujte náš kanál aj naďalej, pretože v nasledujúcom katalógu môže byť presne to, čo potrebujete. Ďakujeme a uvidíme sa na budúce.